Hardcore. A ty si prišiel robiť? Jediný, kto tu začal robí je tento. Nosí. A len chodí hore dole. Počasie vyšlo. A my robíme najviac. Preto to všetko, dokumentujem to. Kokos. No, zima je tu. Ja hovorím, mohol si to tu pozametať predtým. Jo, to nezajímá, či ti mám povedať. On tam není na sklade, on je piče v celom. A je si na sklade? Nemáte táto skladníka alebo koho? To musíme vyriešiť, toto fakt. Nejaký ty problémy s vibrátorem? Akcia zlomený šíp pokračuje. Dobre, namierené to je fajn. Môžeš to púšťať, kámo, je to dobré. U mňa dobrý, plus plný. Dušanových pomocníkov bolo treba ísť dneska hľadať. Do krčmy najbližšej. Od manželky vypýtať. Poodvážať. Deti zaviesť, tam je. Vraj 9-ročný dostal dneska vodičák, odviezol sa sám. A ide sa na to, už sa toto sype. Koľko ideme po ten skok? Za Romo? Hej! Skoro ma to zabetonoval. Nejaký inteligent to tu natáča. Tempo nahodil dobre. Tempičko je fajné. A trošku nám Kariro už podokrýval. Nevadí. Fajno. Masaker. Za hodinu máme hotovo. Pekne orezané na parádu. Pracuj, Pacho, pracuj. Robila. Ja tam makám, aby sa tu podkýnate jeden do druhého. To mi to dal do ruky. Marketka. Ujo popára nejaký. Ja som aj ja vyhľadal ináč. Vôbec blbé sa vás pýtať, že či nedá košnúť. Chlapi, kurva, nebehajte mi tu teraz, točím video do pítva. A už sa to tady dělá. Hoši takhle postaví. Taký sme dnes mali takový malý technický problém s tým vibrátorem. Ale teraz naozaj nech ti nešibe. Keď sa láska podarí, to je skutočne krásne ráno. 8:00. Stávajte, darebáci. Hlavne tí, čo im jeden valec vyhadzuje. Aj dole na 3 valce.
Alebo valčoky. Také trvalé valčoky, trvalčoky. Tady stříká. Neviem. Máme tady takovýhle stříkače. Vieš, a voda dole, ale vytlačila. Toto vraj vytlačí vodu von. A čo keď je sucho? čo vtlačí vodu dnu? Miško nám to tu popolieval ako kvetiny. Ináč, kde je Michal? A nie, srandujem, mával som mu. Išiel oproti mne. Hardcore. Ťažká robota, porobil, videl, že je porobeté, išiel head. A už sa to sype. A ani mu nevral. Som jediný kameraman, ktorý tu je. Ostatní kúkajú, že či tu fetujem. Aha, Nika, čau. Taký vala. Je tam, maká. Kávičku spravila chlapcom, pekne sa postarala. Od 7 tu náka už decibelujeme. To sa tu hľadal samozrejme popri tom nejaký ten vibrátor, či čo im to tu chýbalo. Najväčší problém dnešného dňa bol zohnať vibrátor na túto stavbu. Musím normálne dávať pozor, bo mi s tým upraví ciferník. Zaplníš pamäť dneska, 512 giga. 1000 mám. No aj tak zaplníš. Dcera Božku. Keď mi tu budeš kúse behať popred toho, tak asi jej. Projekt DR Doktor Elektri. Tak sa tu dnes išla iná spotánka na akcii DR Elektro. Toto je elektroty obmedzený. Hop, čip. A už ide tie kary. Mária, ja som to tam ukladal. Jak som to tam ukladal, nebehaj mi potom. Zas nič nerobia, idem ich zdrbať. Ak sa hýbu aspoň. Zatuhnete chlapi, zatuhnete. Aspoň do drepu, vieš, alebo čo. To je devina. Musí byť takého, no? Dones takého zlého suseda. Teraz je priestor. Nemusíme míňať toľko rohoží. Nebehaj mi tu teraz. A vraj sviatok. Piatok. No čo, ty si došiel? Aj ty. Aj ty. Naplno poďme, hraj mi. Tak ešte chvíľu, daj mi, a pôjdeš si to so mnou, aj ty.
Nehreš. Hrešiu tam ten v tom aute. Čo len robíš? Tak toto je. Netreba, nie sme blbí, že bránu zavrieme, však je tam challenge, nie? Usmej sa. To je frajer. Že vraj tento od brány. No, hýbaj od brány. Malú bránku? Hej. To nepoznáš vlastný dom? Páne, vy ste tu noví? Pekne stojí v ceste. Nahlásim na Waze. Že sme zablokovali cestu Župkové. Vody, keď chcel 300 litrov betónu. Čo tam je, málo? Makala, Pacho. Panika, stres. Pošlite takové, nech to tu pozametá. Prosím vás. Pys. Skok ožrdí. Pane Vrchný, pošlite niekoho, kto to tady pozametá. Betón došiel. Došiel na čas. Sice meškal, ale došiel. Korehard. Zametala.